Tak ahojte stavbari a stavebnice. Ďalšie video tu mám. Čiže všetko zrovnané do nejakej rovnosti. Odpady už sú zasypané. Tu máme teda hlavnú stavbu, hlavný dom, tu máme prístavbu. Tu je vidieť, že v dome je výška vyššia ako tu v prístavbe. Tu zámerne je viac toho štrku, lebo tu nebude vodorovný polystyren, tu je iba zvislý polystyren, tu sa vyleje doska a dosť, čiže v tejto prístave bude celý rok relatívne stála teplota. Tu je vodorovný polystyren preto, lebo tento priestor kúrime. Tým, že je to vlastne zasypané, aj z vonkajšej strany trošku prisypané, tu je vidno už taká príprava na chodníky, tak toto je veľmi tvrdé. To sa ani nehne, to môžeme rovno do toho liať betón. Tu je zimná záhrada, alebo terasa, na nej bude tiež vodorovný polystyren, lebo ju budeme vyhrievať, keď už len odpadovým teplom dákym. Tu sme teraz rozprestreli hydroizoláciu, čiže normálne dá sa na zem. Tu zase pôjde ďalšia, odtiaľto sem. Zlepia sa. To vznikne vlastne len koberec, nič viac. Na slnku zmekne, tak sa s ňou dá dobre robiť. No, čo tu máme? Odpady, hej? Odpady sú zámerne nižšie, kvôli tomu, že ja to robím tak, že človek sa nikdy netrafí s tým odpadom presne, tak sem navrch sa dá polystyrenová kocka, čo je 30 na 30 výšku. Sme tu nastavili, myslím, nejakých 15 až 20 od horného okraja dosky. A keď sa doska vyleje, polystyren sa vydlabe a vodár sa tam vie potom pohnúť doprava, doľava. Čiže to je také na také drobné doladenie, lebo vždy sa to sekalo kedysi na začiatku. A hrať sa s tým, aby to bolo presne, to je zbytočná strata času. To je také. Tu je prívod vody nejaký, myslím, studňa a tak ďalej, do tých vedľajších objektov. Tu máme potom tiež taký sklad, ten bude tiež vlastne bez vykurovania. Tiež bude vlastne len vyhrievaný nejakým tým prírodzeným teplom zeme v zime a v lete bude chladený tou zemou. Čiže tento priestor a tamten vzadu, z ktorého som vychádzal, tie budú mať celý rok takú jednakú teplotu. Lebo tá zem v hĺbke má už okolo tých 15 stupňov, 10-15 stupňov, v lete možno tých 15. A my budeme tú teplotu ťahať z hĺbky 1,20 m v tomto prípade, ale sú stavby, kde ideme až do 1,80 m. To, myslím, v Košiciach sme tak robili, ale odtiaľ video nemám. Takže tak, ešte sem prídu dilatačné veci, ale to ukážem potom. Ale toto si myslím, že stačí zatiaľ. Takže úplne rovné to nie je. Hej, úplne rovné to nie je, ale dostatočné na to, aby tá hydroizolácia sa tam dala. Aby sa mohol dať, aby sa potom na tú hydroizoláciu pekne dal vodorovný polystyren, prelepí sa to. Čiže takto by to malo vyzerať. Hej, už tu je vidieť proste trafica tiež, akože to by malo byť 70 cm do výšky, čiže trafica do pravého uhla. Hej, keď tá kanalizačná rúra má klesanie a tu je 90-kové kolienko, tak samozrejme, že tá rúra ide jemne do šikma vždycky. Hej, to koleno nemá 91 stupeň alebo tak, takže ide to do šikma. Dalo by sa to tam trošku dorovnať, ale hovorím, není to podstatné. Ešte potom sa to presne dorovná pred odlievaním, ale aj tak sa to pohne. Toto už som vzdal, hej, tváriť sa, že urobím presne odpady na milimeter. Dám tam kocku hore a nemusím sa s tým ďalej trápiť. Vodár sa tam už potom krásne z toho vymotá. Takže takto nejak. Ten obvodový veniec, ešte poviem, ten obvodový veniec ako keby, ten je v tomto prípade zrovnaný asi do 2 cm. No, čiže aj doska bude do 2 cm, ale na diagonále, ja neviem, 14 metrov, 2 cm
sú podľa mňa absolútna zbytočnosť to nejako riešiť, lebo v rámci nejakej miestnosti, hej, bude tá nerovnosť do 0,5 centimetra. Áno, dá sa to aj rovnejšie, ale zase zbytočné zdržiavanie sa, zbytočná nejaká precíznosť niekde, kde vôbec nie je nutná. Ale kto chce, nivelák, hej, vie si to zrovnať. Takže tak.